Peter Sagan poslal 2 týždne pred majstrovstvami sveta svojim súperom ďalšiu víťaznú vizitku. Dobrý večer. Montreale vyučil Žilinčan zvyšok pelotónu pre neho netradičným spôsobom, no o to suverénejším. Po kritériu v Quebecu nebol Peter Sagan spokojný. Preteky v Quebecu som si sám odrovnal, si myslím, lebo som spravil dosť veľa hlúpych chýb. Ďalšou cenou skúsenosťou poučený líder týmu Cannondale však včera v Kanade už opäť žiaril. Veľkú cenu Montrealu, ktorá bola generálkou pred blížiacim sa svetovým šampionátom, totiž po bravúrnom výkone suverénne vyhral, pričom konkurentov určite prekvapil. Tentoraz sa totiž nespoliehal na záverečný špurt, ale zaútočil oveľa skôr, už 5 kilometrov pred cieľom. V poslednom kopci sa 23-ročný Žilinčan rozhodol pre riskantný únik a súperi už videli iba jeho chrbát. Po predchádzajúcej takmer 5,5 hodinovej drine si Sagan záverečné metre vychutnával a vystavoval na obdiv svoje silné stehná. Som čakal, keď nastúpil Ryder, že sa dal, že pôjdem s ním v dvojke, ale nakoniec som okolo neho preletel, keď som sa obzrel, tak bola dosť veľká diera. Peter Sagan zvíťazil v Montreale presvedčivo so 4-sekundovým náskokom pred Talianom Poncim a domácim Kanadianom Hesiedalom.